Čaute ľudia. Zdravím vás u nového videa. Dneska si zahráme dvaja Minecraft. Milan, ty sa pripojíš na nový svet. No. No. Musíme chvíľu počkať, kým sa nám pripojí druhá osoba. No. No. Mne sa to nechce hýbať, Milan. V tom vyhnuté. No, nejak sa mi to laglo, neviem prečo. To je v pohode. No. Toto je môj svet. Také je nič moc, ale pre mňa je to dobré. Tu mám krásneho psa, ktorý sa volá Arnošt. Dobrý deň. Čau. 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 No. Čo budeme dnes robiť asi? Ja ti dám ten diamond. Dobre, poď. Vráť mi teda ten môj zaslúžený diamond. Ďakujem. Hej, ty ho máš u seba. No. Mám plný inventár. Ja nemám ho plný. To nemáš? Nie. Počkaj. Hoď mi ho, prosím. Počkaj. No. Ďaleko hoď. Mám ho? Mám. Dobre. No. Dneska by sme mohli zrúbať do lesa drevo. Čo na to hovoríš? Dobre, tak môžeme ísť. Ja zatiaľ skladám nepotrebné veci. To tak dlho nebolo. No vidíš. Tak. Ja naraz to skôr neviem, ako dočkať. Nechceš sekeru? Urobím ti. Urob to. Ok. Ja si idem dať novú posteľ. A... No. Tí, čo ste tu noví, nehovorím, že musíte, ale keď chcete, dajte odber. Je to zadarmo. No. Vykraftíme ešte teda tú sekeru. Skosím ti záhradu potom. Ok, to sa zíde. Môže byť kamenná. To je jedno. Naraz na to ďalšia tekvica. Ok. Tu máš sekeru, poď. Ak sa aj z tých ťažených tekvíc rozbila. Kde si? Dobre, tu. Nech sa páči. Počkaj, zasadíme kamenka. Ja už idem dole. My ideme dole posadiť. No, auto bolelo. Troška sa mi to laguje. Takže vlastne máme veľa vecí na hľadí. No. Áno, kľudne ho kop. Milan, toto túto pred domom nekop. Ok? Však toto je to veľká vec, čo tu je. Marko. No. Čau. Čau. No. Ja idem zatiaľ do lesa. Dajte pod like všetci noví fanúšikovia.
Zabil som kravu. Mám kravie, no. No. Napadla ma jedna vec, fanúšikovia. Keď na tomto videu bude 50 lajkov, tak natočíme druhú časť. Ako hráme Minecraft. Alebo 10 lajkov iba. Stačí 10, to bude pre začiatočnú sériu dosť. Ťažíš aj ty? Áno, ťažím. Že sme išli na drevo. Len tak. Do zásoby, aby sme... No, do zásoby, to sa zíde. Čau, kravička. Ja mám mlieko, ja som podojil. Nejakú krávu. No, môžem ísť skácať drevo. Pardon. Ja som tuto v lese oproti tebe asi. Ty si dostal lak. Lak? Nie. Budeme brávať, Milan, na výpravu aj Arnošta. Není ešte večer. No už sa tu blíži, tak poďme zatiaľ do doma. Môžeme dať nejaký upgrade domčeku. Ja si tak už nemám len pár. A včeli máš? Nie, to je škoda. Jedím do svojho tajného bunkru. Nie je to moc také skryté, ale také... To objaví proste každý. Diamanty. Ja to nevidím. Tuto som. Jak sú tie kamene, tak dole choď. Poď k nám domov, Milan. Budeme celú noc hore. To je taká bordelčestka. Čau, Arnošt. Ja hento ťa zabíja. Poď. Lebo už sa blíži noc a to nie je dobrá správa. Super, ešte nám prší k tomu. Chceš ísť spať, Milan? Dobre. Ja vykraftím taký plot. Ojojoj. No, to sa zíde. Nebí ma, prosím. Áno, sorry, musel som. Nie, ďakujem. Neviem. No, diváci. Dám vám jednu úlohu. Nemusíte ju splniť, ale môžete. Prosím vás, do komentu napíšte číslo od 1 po 10, jak sa vám páči môj skin. OK. Dobre. No, škoda, že nám prší, mohlo by byť normálna tma.
Pôjdeme len zajtra nakopať hlinu? Tak poďme spať. Dobrú noc. Láhni si. Sugar daddy. Super. Poď spať. OK. Ale spí. Good morning. No, ja idem teda kopať hlinu. Urobím si novú lopatu. Hlinená lopata sa nedá vykraftiť. Hej. Ok. Ja idem zatiaľ von ťažiť. Aby sme si mohli dokončiť našu veľkú hlinenú záhradu hore. Ty koksu, koľko nosných pavúkov. Zaujímavé, že ani jeden nejde po mne. Joj, skeletoni. No poďte, nosáci. Zabíte sa navzájom. Nie. Tu máš ty pavúk hnusný. No strieľajte si. Ďakujem, pavúk, za pomoc. Au, môj štít. Nie. V dome. Ne, ja umrem. Pomoc. Pomoc. Vesničan. Arnoš jde v búde, nechaj ho tam. Tam, jak máme dom. Ukážem ti ho. Môžeš mi ich dať kľudne? Tak poď za mnou. Zabijú, ale to naže to máte domu, že mňa to zabiješ. To zase ide. Musíš si dávať väčší pozor. Áno, tam vnútri sedí, kúkni sa. Wow. No vidíš. Tam ho necháme sedieť. My sa mu isté niečo stalo. Mne sa nedarí nejak v tej ťažení hliny. Nemám ani jedlo. Vykopem tej borúvky, to je jedlo. Aj! No ja idem teda na tú hlinu. Skúsim nakopať 2 staky. Jedla ryba. Ej. Skočila do neho. Tak to má vodu. Čarovná ryba. Jedla ryba. Tak asi tá drevená lopatka je k ničomu.
Jaj, zase sa mi to dobre na dlho laglo. Mne sa to znovu laglo. Tak v pohode budem radšej čakať. Ja viem, že si ju nekosím. Ja si to chcem nechať, aby mi to poriadne narastlo. No. Vykosím túto celú hlinu. To je teda poriadna diera, jak po atomovej bombe. Jedna ryba minus zaskočila dole zo strechy. No. Opäť nie. Super, už mám jeden stack. Aha, uhlie. A tu máme vo vode s rybami uhlie, kotku uhlia. Jú. No. Tak ja idem stavať tú záhradku. Kde máme záhradku? Tam hore. Ja som dala ryby, vidíš? Tam čo spravíš? Strešku. A menšie taký dizajn. Potom tam v tej čiastke máš sadenice. OK. To dám do kompostru. No, komposter z Ugandy. Ja mám ešte stack hliny. Prečo? Choď sa tam hore posadiť, nie? Neviem asi. Posaď si ho tam. Daj ho do toho prísnežku, nie? Psíkovi patrí búda. No hej, ale tak aj prísnežku si dá. No hej, dáme. Už vieš, jak to chodí. Čo sa stalo? Zdochol som. Ja spadol, umrel si na fall damage. To sa stáva, to nevadí. Ty tu máš ryby. Jaj. No, takže môj druhý tento teammate končí a ja ešte budem hrať. Lebo ide hrať Fortnite. No. Takže. Ešte si to takto postaváme. Tak. No. A toto je z dnešného videa koniec. Dávajte prosím lajky a odbery. A napíšte prosím to, čo som vravel do videa, do komentáru. Čaute.